7-krát toto video a už sa nechcem vysvetľovať, čo to je za video. To všetko, to sú iba nejaké stanice, toto je natáčanie videa a toto je moje meno, ktoré som sa pomýlil na Matý 138 PC. A prečo PC? Prečo 138? Lebo som nedal klavisu 102, ale 3, som sa pomýlil a som už taký blbý, no. A som ani nevedel čím skákať a skáčil som mezerníkom, ale do úsa. Aby som vám to všetko vykreslil, no sakra. Vysvetlil. No, tak. Volám sa Matý 138, to už určite viete. Rád hrajem Stumble Guys a dám nový počítač. No, proste, ty všetko. A ja tu myškám. A ja som sa rozhodol, že zahrajem na novom počítači Stumble Guys. Ale čo sa stalo? Raz sa mi vyplo nadšenie, raz mi vôbec nešlo hrať Stumble Guys, raz sa mi sekal Stumble Guys, raz sa mi vyplo nadšenie a 3-krát raz sa mi nešlo natáčať, že som tam iba screenshoty robil, neviem prečo, proste malo by sa to tak zapnúť, že zapnem Windows, Alt, G. Malo by sa tam začať natáčať a to, čo som videl na začiatku, také lišty, keď ste to videli, super, a keď ste to nevideli, tak asi nebudete chápať, o čom hovorím, keď si myslím, že som taký blázon, hej, a na začiatku boli také listy, keď som tu niekde napríklad, hej, to bola jedna a to nevyšla, no a tu je teda jedna lišta, ktorá natáča videa všetky aj zaznamená môj zvuk a ja 2 minúty vysvetľujem nejaké sprostosti, že ideme hrať. Proste, ja to vám proste vysvetlím na rovinu. Stumble Guys na počítači, no super. Skáče sa mezerníkom a chodí sa nejakými deťmi klávesami, no. 15 minútny trvalo, kým som zistil, že skáče sa mezerníkom. Bakúkané, nudí úplne, no, ježiš, to mi práve že nešlo, akože keď je to hrajú na mobile, alebo na čom sa to dá hrať, tak to nejde, ale teraz to vôbec nejde, lebo ja neviem, proste stále všetko hýbe, tak sa hýbe. A chcem to dať na YouTube, ale dovidíte skáčem, mezer. Pozor, idem dopredu. Na počítači, opakujem, že je to na počítači. Keď toto preskočím, keď to preskočím, tak som pre. Idem? Tak, a idem. Ježiš, no, ale prečo som to asi to nepreskočil, to sa nepočíta. Dajme si 3 hry, lebo som kali chcel zahrať 3, ale zhrnem si toľko, koľko nám vystačí. Som maximum nahrávanie na 4 hodiny, takže myslím, že nám to dosť vystačí. Ja dúfam, že sa konečne nevypne natáčanie, pokiaľ sa vypne, tak to budem natáčať do polnoci. A teraz je koľko? Počkajte, koľko je hodiny. Ja sa že tam pozriem, že tam to mám bolo napísané. Tu je to. Je 11:13 teraz, 2.6.2024, koľko nám je to baterky vôbec? 62, no super, som mal nástroj. No, kde sa prepína, OK, Wii U. A jak som to boli, vyzerá to úplne na mobile, ale je to proste na počítači.